Čaute, takže prvá prehliadka vás čaká v 18, skôr ak ste tehotné. Potom chodíte na preventívky každý rok a od 23 rokov absolvujete vlastne screening rakoviny krčka maternice. Každé 2 roky ultrazvuk prsníkov. Pokiaľ máte dokázanú mutáciu génu zvyšujúcu riziko rakoviny prsníka, tak po 30-ke máte nárok každých 6 mesiacov na vyšetrenie na onkomarkery. Ak ste mali v rodine rakovinu vaječníka, taktiež máte nárok na vyšetrenie onkomarkerov po 35-ke raz ročne. Mamografia prsníkov po 40-ke raz za 2 roky. Možno ste nevedeli, ale v tehotenstve okrem poradní a 3 ultrazvukov hradených z verejného poistenia máte nárok aj na vyšetrenie u zubného lekára. A to vždy na konci 1. a na konci 3. trimestra. Tak keď dokážete s autom chodiť každý rok na servis, tak robte takýto servis aj sebe. Pretože čísla máme dobre, ale stále biedne.